Čím ručíte za tento úver okrem pozemkov? Ten najväčší objem, tá najväčšia záruka pre banku je volebný výsledok siete, predpokladaný volebný výsledok siete a s ním spojené príjmy siete, ktoré viacnásobne presahujú objem úverových prostriedkov. Takže to je to gro. Potom je tam záložné právo na predmetné nehnuteľnosti a potom je tam ručenie celým osobným majetkom. Bol som s kolegom zo strany s Petrom Čolinským v Prahe v útorok a išli sme na rokovanie do FIO banky. Takisto požiadať úver a chceli sme predložiť nejaké preferencie. Už máme nejaké preferencie. Nám namerali 3, ako nám nameralo 4,6 alebo 4,7. Takže nejakú prepočítateľnú alikvotnú časť jeho úveru mohli by sme žiadať okolo 500 000 podľa tých preferencií. Tak sme požiadali bankárov, aby nám takýto prípadný úver poskytli. No a čo sme sa dozvedeli? Ten prepis vám dáme celý, ale zaujímavú stať. Na moju otázku, čo by nás teda čakalo, aké materiály, aké doklady treba predložiť a či vôbec, predstavitelia FIO banky, ktorí s nami rokovali, povedali, určite riešime i nejakú formu zaistenia mimo tohto systému pohľadávky zo štátu. Takže sú teraz nejaké možnosti, akým spôsobom ten líder, alebo ako by tá hlavná tvár, alebo tá ovládajúca osoba politickej strany. Na to sa môj kolega spýta, myslíte štatutár strany? A banka odpovedá, nemusí to byť štatutár strany. Môže to byť aj niekto, kto nie je úplne vidieť. Kto ovláda tú stranu. Tak akým spôsobom ten niekto zaistí úver? Určite riešime aj osobné pristúpenie toho človeka. To je politika našej banky a našich majiteľov. Že keď tomu verí ten človek, tak pristúpi aj k ručeniu. A keď tomu neverí on, tak prečo by sme mali my? No a ďalšia úplne šokujúca vec, keď som sa opýtal, no dobre, ale keď si predstavte, že by som mal 40%, ja ako príklad pán Fico, tak mi ten úver dáte na tú garanciu tých 40%? A banka odpovedá, myslím si, že nie. Určite by sme riešili aj nejakú tú variantu toho zaistenia. To proste je politika našej banky. Je to vyžadované u všetkých úverov. Na samotnú pohľadávku zo štátu nedávame nič. Takže toto je jasný dôkaz ďalšieho klamstva pána Procházku, že nemôže garantovať, negarantuje ani svojim celým majetkom, negarantuje ani preferenciami, lebo na preferencie dostane tak vo FIO banke maximálne kávu s mliekom, ktorú sme dostali aj my, ale to je tak akorát všetko. Tá najväčšia záruka pre banku je volebný výsledok siete. A keď môžete ísť na rokovanie do banky a tí vám neposkytnú na žiadne štátne peniaze alebo nejaké budúce, nejaké pohľadávky zo štátu, žiadne peniaze, to je jasne napísané, alebo jasne tu máme ten prepis, to je politika našej banky. Tu je to jasne, na samotnú pohľadávku peniaze zo štátu nedávame nič.